Fú, borci, servus. Nové videjko, ideme cvičiť. Úplne iné fitko, úplne iní kamaráti, všetko different. Borci, takže taste test, čo tu máme, jak sa to volá? Energy drink, Sparkler Health. Ideme na to. Úplná vina, kamo. Že úplná vina. Ti to hovorím. Díky za drink, môžeme ísť cvičiť. Kukni na ňo, joj, čau. Môj. No neviem, kto je viac šopt, akože kúkaj. Ja, kamo. Že je otázka vôbec. No nič, borci, ideme upper. Ináč teraz som sa tu iba tak, že nejakú predstavu som sa tu rozcvičoval, celý čas som sa rozprával sám so sebou a nemal som absolútne zapnuté video, takže jaj, bože, jaká hanba. Ne, warm-up si dám. Warm-up si dám. Jak? Toto išiel Oscar? Hej. Či ti dziga? To fakt? A tak asi nepakovanie po video si dádol celú dobu. A To išiel hore a neviem to zvládať. No nič. A tak nízko to mal? No čo je Demik? Kamo, neviem, až nemám sluchátka. No, takže prvá pracovná. Idem asi s tvojou váhou skúsiť. Podľa mňa reálne ani to nezdvihnem. Tento packdeck sa mi strašne páči, ale bolí ma z toho, že všetko. Kamo, viac ty sa dám Ja len som mal problém s tým, že ja som mal proste natrhnuté, akoby, nie že natrhnuté, mal som problém, že mi tu niečo skakalo v cecku a jak som išiel toto, tak sa mi tu normálne rebrie akoby strie. Dobre, takže ideme ďalší cvik. Hej, mám. tak ty si Takže dneska obchytkávačky a také veci sa tu dejú, no nič. Forma, ne? Že nič. Go for the summer, no? Ja som No jasné. taký tlst. No. No nič. Sú tu, že sami mogery, my tu vyzeráme jak brokol hedi a otravujeme tu iba vo fitku. No nič. Oskej, tebe sa jak páči vo fitku? No nič. Borci, že najhorší cvik na svete v živote som ho necvičil. Dobre, nejdem hejtiť to, čo som ešte nerobil. Nová éra, treba dvakrát denne do posilky a každé opakovanie je 2 gramy svalu. Fú, toto sa budem hanbiť, no nič. Jak si to mám vôbec chytiť? Ale jak ďaleko, ako, jak si... Na ramena, môžeš kúsiť bližšie, do bližšie. Tak teoreticky, keď chceš, môžeš ísť normálne takto, že bápam takto, ale som zvyknutý. Hej, ja to poviem takto asi. A to máš asi nízko teraz, ne? Takže ide veľké váhy, ktoré ja vôbec nechodím, takže...
Dobre borci, takže prvá pracovná, prvá bola, keď som skúšal, tak bola celkom ľahká, takže uvidíme koľko dám. Je tam, ja keby som išiel normálny bench, tak je tam, že mám tam 20-ky a 10-ky, takže uvidíme koľko dám. Táto sérka bola ľahká celkom. Teším sa. Na to, že som mal včera upper, je to celkom pohodička. Optimálne. Treba skipovať leg day. Vítame vás u nového poradu, interview. Takže prvá otázka spočíva. Ako sa ti tu cvičí a či máš rád dievčatá? Prvá otázka. Už sa mi cvičí výborne. Kvalitné stroje. Na druhú otázku odpovedať asi nebudem. Mám rád chlapcov. Borci, jak hodnotíte tento haircut? Shoutout Tony Zastrih. Sérka, ďalšia. Nešiel mi mikrofón na tamtej, takže iba som rozprával, že sú tam 2,25, 1,20 a hýbal som s tým, jak keby ma to malo zlomiť. Takže uvidíme, koľko dám opakovaní teraz. Tým, že som mal včera upper, a neviem, či som to už hovoril v tomto videu, a pravdepodobne, hej, že keď idem druhýkrát za sebou upper, nevláze, že nič, aspoň neviem sa vyhovárať, fakt nevlázem. Takže som sa rozhodol dať s chlapcami iba 3 cviky spolu na cicky a na chrbát. A teraz si idem dať odcvičiť ramena. Borci, takže mal som problémy s úložiskom, zasa. Už ma to nebaví, ale už to je vyriešené, takže išiel som prvú sérku a celkom v pohode. Tento stroj je strašne super, páči sa mi. Dobre, som si dal tú trhačku, či bandáž. Takže tento cvik, pozeral som veľa videí a presne tento stroj, úplne že najväčší pik, takže ja ho v mojom fitku nemám a je to úplne že super stroj. Halus. Ten stroj, čo tvoja mamka mala doma. Čo? To je taký. Kámo. No aj takto vyzerá. Vieš čo myslím? Ja som doma mal, to mne dostala mama od babky aj toho. A to bol taký strojčík a teraz asi nie. Osky, povedz, čo sa ti stalo na pulldownoch. Spadla mi činka, teda ten bar mi spadol na hlavu. Ale však si krytý, máš veľa vlasov na hlave. Dá sa to tak povedať. To bolo crazy. Šalený.
Borci, typek tu ide, hej, že... počkaj, ja to natočím. Jednou rukou, až je slabý, hej? Slabý si, hej? A Osky, že cvičí ináč, že necvičí často a je rovnako silný ako ja. Takže ja sa už úplne hanbím. Borci, pozrieme si ešte formu. Let's go. Dobre, stačí. Názor na posilku? Že dostal som krč do stehna, asi zomrem. No nič. Takže urobil som si pražnicu. Je, že 22,19. Optimálne. 2 kukisky. Cvičilo sa parádne. Jedine čo tomu tak chcem vytknúť, že som cvičil vlastne upper 2 dní za sebou, čo je za mňa dosť veľký objem práce. Ale ináč ako v pohode, jedine čo ma tak trapilo, že nastavoval v kuse statív a nevenoval som sa kamarátom tak, ako by som chcel. A to ma kúsok mrzí a prepáčte chalani, ešte raz ďakujem, že ste tam so mnou boli a že ste mi pomáhali aj nastavovať, aj ste to v pohode znašali a že ste neboli voči mne taký nepríjemný, kvôli tomu mám vás veľmi rád. A to je tak všetko, čo by som k tomu povedal. Ďakujem, že ste pozerali toto video a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.